Sme v Granny dome. Práve tam jedna sleduje. Potichu. A tam sú ďalšie Granny. My sa musíme dostať. My s Adamkom. Áno, moja SPZ-ka. To je Adamko a to je jeho SPZ-ka. A to som ja. My musíme sa dostať cez Granny všetky. A Granny práve je... Granny má tu práve kamarátov. Takže musíme sa dostať vonka z tohto domu. Áno. A ja viem, že sú... Poďme. Tieto sú otvorené. Poďme. Otvoríme sa. Vedú von, tak poďme. OK. Nejdu za nami zatiaľ Granny. Musíme prežiť, aby sme... Je noc. Je úplná noc. Áno, úplná tma. No. Úplná noc. Takže keď budeme prebiehať, môžu nás vidieť, ako budeme svietiť. Takže musíme ísť. A tie dvere budú asi otvorené? Nie sú zamknuté. Akože. Takže musíme ísť do domu. Tu na Giena! Nie. Adamko, rýchlo! Tu na Giena! Tak je to strašné. Fuj. Ale... Tak je to strašné. Je tu není. Môžeme ísť. Tam je to. A musíme sa ísť skryť do základne. Ale nerobte. Včas stihli sme sa zachrániť. Ešte, Áno, a tu bol kemp. A funguje vôbec lampa? Funguje. Bol tu kemp. My s Adamkom sme si dali iba lektvar, aby sme vypadali ako Granny. Ale vyprší to. Áno. Čaute. Končili sme a dali sme to s Adamkom. Áno. Áno, dali. Dali. Oh yeah.